Ahoj, ahoj, dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u Stationeersov. Sme tu v našom výskumnom labáku, kde sa učíme programovať a mám tu nové novinky. Nové programy, nové hlášky a začneme hneď zostra. Takže minule, tak zoberiem si Wikipédiu, aby som mohol zastaviť. Takto. Nech nám neubieha vzduch. Tak. MIPS. A ideme zase na tie naše príkazy. Takže už sme si vysvetlili set register, kde vlastne keď bola splnená nejaký ten podnet, že A sa rovná B, tak v tom prípade náš register sa volal rovnal 1. Pokiaľ tá rovnosť nebola, tak ten register sa volal 0. No, potom sme išli na branch to line, kde vlastne pokiaľ bola splnená podmienka, že A sa rovná B, tak sme mohli zadať číslo riadku, alebo odkaz na nejaký riadok, tam sa má ten program ďalej premiesniť, kde má pokračovať. A dneska sa pozrieme na relative jump to line, čiže relatívne funkcie. Rozdiel medzi tu branch to line, že skoč na riadok je B pred tým príkazom a set register je S, ale relative jump je BR, čiže branch to relative. Čo znamená, že tu nám mu presne zadáte, že choď na tento riadok, ale tu nám poviete, choď o x riadkov, posun sa o x riadkov. Čiže keď tam bude plusové číslo, pôjde dole, keď tam bude minusové číslo, pôjde hore. A teraz si to názorne ukážeme. Takže urobíme si nejaký shift. Takže ideme sem. Program, čiže alias, bolo tam kolečko, čiže Vyselník D0 a bol tam svetlo. Svetlo 1 D1 2 D2 3 a potom sme mali ten náš program, kde napríklad bolo, že niečo načíta, niečo uloží alebo niečo spočíta, niečo uloží a potom sme mali skokč na riadok 5 trebárs. 5. No. Čiže on automaticky prebehol celý program a znova sa vrátil a tým pádom vznikla sľučka. Potom sme vymýšľali také veci, že aby sme vedeli, kde je začiatok programu, tak sme dali, že start. Sme vlastne pomenovali riadok. A to sme potom dávali start. Lebo bolo to kvôli tomu, že to na keby som mal len tú 5-ku, a to by som si ešte spomenul, že chcem tu nadať, že napríklad alias niečo je R1 0, tak. Tak už sa na to posunulo a keďže dám skočiť na 5. riadok, tak skočilo by to sem. V tomto prípade, že ide to od vrchu dole, tak by to ešte pasovalo. Takže preto sme začali používať ten príkaz start, že pomenovanie riadku, že skoč na riadok pomenovaný start. No a jump to ten relatív, tak tu nás sa dopíše R a napíšete, že skoč na riadok 8. Či nie, skoč o 1, 2, 3 riadky hore a keď som vral, že hore, takže minus 3. No a teraz toto vlastne môžem zmazať. Ten alias už nepotrebujeme, tak tiež zmažem. A stále to bude fungovať, či to budem posúvať hore, dole. Stále to bude fungovať tento, že skočí o tie tri riadky vyššie. No, budete si prečo? No, pretože máme len 127 riadkov na programovanie a treba ich šetriť. No a zároveň potom môžete robiť také šikané funkcie,
na skrátenie programov a také zefektívnenie. Takže my si teraz urobíme program, položíme ten klasický start a dáme, že načítaj s hodnotu R0 z číselníku a odtiaľ napíšem setting. Čiže z toho kolečka tu na, on zobere polohu toho číselníku a zapíše to do hodnoty R0. Ja to teraz dám príkaz rovný masa rovná register sa rovná B. Aha, a sa rovná B, hneď prvé to je. Takže back. BQ R0 register sa rovná, nie, to na R1 nie, trepem. Pokiaľ R0 sa rovná 1, tak skoč na riadok. Co tam môžem nechať? Tak, tu nás vytvoríme nový riadok a pomenujeme ho svetlo 1. Že tá anglická klavesica. A ja mu poviem, že pokiaľ R0, čiže na tom číselníku nastavím jednotku, tak bude splnená tá podmienka a ty môžeš skočiť na svetlo 1. Super. A to svetlo 1 urobíme tú blikačku, čiže nastav svetlo 1 funkciu on a aby bola zapnutá. Tu si dáme čiže prestávku a potom nastav nech svetlo 1 funkcia on čiže zapnuté bude 0. Zasa caps lock a potom dáme jump start. Tak. Čiže keď to pretočí na tlačítko 1, tak by to malo blikať. Potvrdiť. Export. No ešte musím, mám ich pomenované. Áno, svetlo 1, 2, 3. Číselník, svetlo 1. Takže zoberiem si šroubovák. No, keď to len šrobíky, mal by som si to vypnul, lebo náhodou by to mohla byť jednotka a niečo by som si vypol. Takže teraz je číselník na šeske. A ideme. Čes. A už to bliká. Nula, zasa nič. No. Budete si v pohode. Ale teraz si zoberte, že máme tam tri svetlá. A ja to zoberiem takto, že... A tu nadáme ešte jump to start. Už tak. Toto prepíšeme na číslo. Na svetlo 3. Druhá bude vyhasnutá. 3. Svetlo 3. Svetlo 2. 0, svetlo 2,
A tu na dáme ďalšie varianty, že kontrolož. Tak, takže pokiaľ hodnot R0 bude 2, spustí sa svetlo R2 a pokiaľ koliečko bude na trojke, spustí sa svetlo 3. Takže 1, 2, 3. Takže vidíte ako celkom taký dosť dlhý program na to, aby že kde natočíte svetilko, tak bude blikať to svetlo. Takže potvrdiť. Export. No a ideme pozrieť na to, že či to... Jej. Svetlo 2, svetlo 3, dobre. Takže poďme na to. 1, 2, 3. A už štvorku nemáme, peťku ani tak ďalej. Dobre. No a teraz si to urobíme s tým jumpom. Čiže, no keď si pozrite, tak vlastne všetky tie programy sú rovnako dlhé. Takže teoreticky, ja by som to mohol urobiť, že ten číselník nám ostáva. A tu na... Takto. A poviem, skoč... relatívne na nejaký riadok, napríklad na ten riadok, na riadok R 0. No, čiže keďže tam mám 0, tak neskočí o žiaden riadok, keď tam bude jednotka, tak skočí na tento riadok, keď tam bude dvojka, tak skočí na tento riadok, čiže by to chcel nejaký násobok. Tak si to zoberieme, toto vlastne môžem zmazať, tu si dám poznámku, že nám začína jednotka. Toto môžem, to musím nechať. Toto môžem zmazať. Tu si dám poznámku, že tu začína dvojka. A toto môžem celé zmazať. A si dám poznámku, že tu začína trojka. Takže raz, dva, tri, štyri, päť. 5-riadkový program, čiže vždycky potrebujem mať urobiť krok o 5, ale plus tým, že tých 5 prirátame k tomuto jednému, takže potrebujeme 5 plus 1. Takže teraz to dáme, že nasobenie mu nejak mul, mol to bolo mul, register A krát B. Takže tu dáme mul R0 krát sa rovná R0 krát 5. Jo? No a teraz ešte ako som vral, že áno, bude to skákať po 5, ale my sa potrebujeme dostať ešte z tohto riadku sem, je o jedno. Takže ešte ADD R0 plus 1. OK. No ale teraz... Áno, robí to ten krok presne, že po tých veciach, ako potrebujeme, že keď to bude na 0, tak 0 krát 5 je 0, plus 1 je tuna. Ale to nie nám neobjasníte na tej jednotke. Čiže ja sa potrebujem dostať zasa vyššie, takže nie plus 1, ale minus 4. Čiže keď budem mať jedna jednotku, R bude jednotka, čiže 1 krát 5 je 5, plus 1 je 6, čiže raz, odtiaľ to skáče, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A ja sa potrebujem dostať opäť vyššie. Čiže 6, 1, 6, čiže 5 krát 1 je 5 a o jeden riadok potrebujem byť tuná, čiže minus 4. Mohol by som to napísať minus 4, zobralo by to, ale máme aj funkciu na odčítanie, to je sub, sub 0, a to nadáme odčítaj 4. A teraz... Ještě. Sub, a minus b, 4. Čiže teraz keď si dáme, že... Na číselníku bude 0, 0 krát 5 je 0, minus 4 je
Raz, dva, tri, štyri. Čiže presne nám to vyšlo, že to akurát skočí na štart. A keby nie, tak by bol pruser. Dobre. Tak potom by sme teoreticky mohli ten... No, si nemohli. Už pomohli toto celé poposúvať, že tu by som si vložil riadky. Ale tak tu nám to zhodou konci tak pasuje, že plus 4, čiže 5 krát 1 je 5, minus 4 je 1. 5 krát 2 je 10, minus 4 je 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Skočí to sem. 5 krát 3 je 15, minus 4 je 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Takže to je číselník, nastavený číselník. Start, start, start. A ešte tu na... Nabím, aby ešte. Start. Počkaj, ako sa to... No pokiaľ to bude 0... Tak sa vlastne, áno, pokiaľ to bude 0, tak toto zároveň funguje ako jump to start. Takže potvrdiť. Export. Tedy. Z 0 nič. 1 tiež nič. Niekde je chyba. Číselník, setting. Číselník, setting, R0. 0 krát 5, 5 minus 4, jump, relatív, to R0. Dal som export. Kloto svetlo malé, kloto svetlo malé, kloto svetlo... Číselník. Jump, R. Nula. R nula je nula krát. Jednu slova. Päť. Jasne, tu mi chyba konštanta 1, čiže R0 minus 4, potvrď, export, tam bol pes zakopaný, 1, 2, 3, dobre, no ale pokiaľ by si to nechceš, že podľa tých čísel, tak tu na by bolo ten add, plus 5. 1, tak. 5 plus 1. Otvrď. Export. A to na... Na 0 bude... Jump R0. Add R0 plus 1. Čís... Aha. Start. Počkaj, nie tam. Pokiaľ na číselníku je 0. Pätka 0 je 1. Pätka 0 je 0 plus 1 je R0. Čiže R0 plus 1. Potvrď. No už svieti jednotka. Čiže na nule máme jednotku. Tak. Pokiaľ by vám nevadilo, že ja nastavím nulu a svieti mi prvá. A to nevadí. Takže to je to také relatívne skákanie. A o mnoho vidíte, že o koľko sme si skrátili ten celý program.
No a čo tak hľadať nejaké hodnoty? Že predstavte si, že, ja, že by ste chceli robiť vec a automatickú. A napríklad kolečko by ste si tu nazobrali kolečko. Tu by ste si zobrali konzola. Aby som si zobral konzolu. A toto krajšiu, nech to mám z vrchu. Tu nám vložil hašovací displej. Tak. Zabednil to. No a zapol. No, vidíte, že je to oranžové. A toto by sme mohli teraz vypnúť na chvíľu. Vypni. A to nás si to vynule. Dobre, máme to na nule. No. Takže potrebujeme disketku. Disketku, pichneme ju sem. A on sa nás pýta, že odkiaľ má brať informácie tie hash. Takže povieme, že z IC púzdra. OK. A už je to oné. Už je to zelené. Poďme nám to na inocel ingot. Pamätá si, tak som to skúšal minule. Dobre, takže teraz dáme edit. No, vyčistiť. Čistiť. Ako... Teraz by sme si mohli dať napríklad taký príkaz jednoduchý. Čo tam máme kolečko, ale máme tam display. Alias... tak on dola a bude D5 a teraz poviem, že ulož, čiže save na D5 setting a dáme tam, že do toho settingu by mal vložiť ten hash. Toto F1. Dáme si ingoty, ocel, hash. Tak, skopíroval sa nám to. Tomu povieme, že chcem tento hash tam vložiť. Jump 2. Takže by sa aj takto behal potvrdiť. Hunger, caution. Export. Ups. Export. A niečo mu vadí, že nemáme na programu tú F5-ku. D5-ku. Takže tu na... Zase vypneme. Touch monitor konzole. Je to tam. Zapneme. A stále to nejde. No a chyba je v tom, že on priamo na šrobík neposiela tie hashe, ale priamo musíme nastaviť ako DB potvrdiť. Export. A už je tam ocel. A keď som to prepísal na iné číslo, tak by to fungovalo. No a ja tam teraz vložím na ingoty na kole. Niekto to na pol hodinu nevypisujem. Tak. Set. Takže máme to na koliečko. Máme to na nejaký alias hash. A potom start, že add pridá ku kolečku. To je vlastne to, čo som vraval, že odtiaľ to, keď ma skočí, tak neskočí hneď sem, ale skočí to, čo je kolečko, 0 plus 1, takže skočí sem. No a prečo to na hash? Hash! Tak, lebo tu na funkcia select select. Ako, priznám sa, chvíľu mi to trvalo, pokým som na to prišiel a potom som sa na to musel pozrieť troška z diaľky a pochopil som, že toto je vlastne podmienená funkcia. Čiže sú to na dve podmienky. Register sa rovná B, čiže R sa rovná B. Čiže toto sa rovná tomuto. A len vtedy, pokiaľ A je nenulové. Poviete si, tak ale prečo je to na všetko trikrát hash? Takže takto ja si to posuniem.
toto skopírujem a rozpíšem tak, ako to tu je. Čiže register, ten R1 sa bude rovnať Bčku len vtedy, pokiaľ Ačko nie je 0. No, ale tu napriamo hovorím, že vlastne to Ačko, ten hash, je 0, že move, vynuluj, hash na 0. Čiže tu nadosiahnem 0, keď skočím na tento riadok, alebo aby to bolo úplne, no, takto. Takže tu nadosiahnem 0 a v tom prípade, keď Ačko je 0, tak je to C. Takže do R jednotky dopíše toto to číslo. Takže vlastne Ctrl-C, takže namiesto R jednotky vložíme toto. Lebo Bčko je 0. Čiže vstupy Ačko, Bčko je 0. Keď to bol len, platilo len tento prvý, tak do registru napíšem tiež 0. Ale keďže Ačko je, napíšem túto 0. Keďže Ačko je 0, tak dopisujem túto hodnotu. No a ideme teraz ďalej. Čiže to máme ten prvý riadok. A teraz ten druhý riadok. No mám zase ten register. Ale, a tu je niečo úplne iné, nejaké číslo. To je vlastne to Cčko. A tu nás zasa Ačko, Bčko. Ale tým, že vlastne Ačko, Bčko sú tie hashy, tak vlastne on ich odpísal odtiaľto. Takto. Takže register Ačko, Bčko, Cčko. A to Cčko je tu napríklad nejaký ten ingot. Tak. Ten hash to ingotu. Čiže on povie, že register sa rovná Bčko, čiže tomuto. Jedine vtedy, keď Ačko je nenulové. A Ačko je nenulové. Čiže zopakuje znova toto číslo, napíše do toho registru R1. Aj keď tu na Cčko, aj keď Cčko je tu na niečo inšie. Cčko si on už nevšíma. Takže preto funguje toto celé, lebo on, na ktorý riadok nás pošle, napríklad pošle nás na tento, na tento riadok, tak odpíše túto hodnotu a odtiaľ tu na ďalej ho nezaujíma, že čo je Cčko, lebo už ten hash odtiaľ to už je nenulová hodnota. A dostaneš sa až sem, DB setting hash. Tak si myslím, že ako je to jednoduché. A to na vlastne kolečko, tak ako sme si to na tom predošlom programe, že hodnota na kolečku plus 1, čiže to by bola 0, plus 1 je 1, takže pokiaľ budem, ako teoreticky by som mohol, no aj keby som mal 0, tak by stále tam bolo ten prvý riadok. Teoreticky to môžeme ešte vylepšiť takto. Poď na start. A tu nadám nie 1. Áno, tu nadám 1. Čiže pokiaľ bude na kolečku 0, takže on skočí sem. Nie, to musí byť 2. Plus 2. Čiže pokiaľ na kolečku bude 0, tak on skočí sem. A potom po nule ide jednotka, čiže skočí na tento riadok a hodí sa sem. Tým pádom by na monitor nemalo byť nič. Skúsime, uvidíme. Potvrdiť. Export. Čiže aj keď tam je 0, tak aj tak si to zapamätá to, čo tam mal naposledy. Takže to som len tak skúšal, takže toto vôbec tam nemusíme dávať. Takto a takto 1. Čiže ako budem točiť kolečkom,
Takže tu na vidíte, že som na nule. Som na nule, je tam ocel, invar, pajka. A takto pekne si prepíname. 9. Lebo ich je 10. Ale keďže aj 0 sa ráta, takže 9 plus 0 je 1. Je to nelogické, ale keď zoberieme 9 čísel, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, je ich 9 a 0 je 10. Takže tu máme aj 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže tak. Dobre, tak ja dúfam, že som vám zasa čosi poradil. Ako vrajím, toto, to hashovanie, toto, ten príkaz select, ako mi chvíľu trvalo a potom som si uvedomil fakt, že podmienka a register sa rovná B, ale jedine vtedy, pokiaľ A je 0. Čiže keď vy začnete tým, tým riadkom, že je 0, tak on automaticky tam vloží túto hodnotu C a potom, keď to máte takto rozpísané, tak už tieto ostatné hodnoty C ho nezaujímajú, lebo už tu má tam navkladané, že už ten hash je táto hodnota. Skočí na o 4 riadky nižšie, 1, 2, 3, 4, povie, tu na je síce 0, 0, ale tu na je 0, takže automaticky Ačko je nulové, tak berem túto hodnotu a je to konstantum. Dobre. Tak. Ja si myslím, že pre dnešok by to stačilo. Ó, to co takto. Tak. Tak. Tak ja sa na vás teším zase na budúce. Majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte. Ha ha ha.